Ja si neviem predstaviť, že by som vedel žiť na dedine. Na dedinu som chodieval, lebo mal som babky na dedine, takých relatívne maličkých dedinkách. Jedna bola v Nálepkovej, druhá v Slovinkách, takže celé prázdniny som trávil na dedine. Bolo to fajn. Ale bolo to fajn na tie 2 mesiace. Skutočne som mestské dieťa a mestský človek. Spišskú Novú Ves považujem za moje rodné mesto. Tu som vyrastal, tu som strávil detstvo a tu sa pravidelne každý víkend vraciam. Prešov je rovnako krásny. Ubližoval by som mu, keby som povedal, že nie je pekný, že nie je pôvodné mesto, ale stále je to mesto, v ktorej sa nachádza iba moja práca. Hovoria mne, že nie som prísny. Ja si myslím, že áno, že som spravodlivý a možno neviem, či je to isté, prísnosť a spravodlivosť, ale snažím sa byť aspoň spravodlivý. Kolegyňa je, ktorá hovorí, že mi nedáva zlé práce, lebo viem, že ich pozitívne ohodnotím, že keď má pocit, že toto je na EVX-ko, tak mi to nedá, lebo vie, že dám tomu lepšiu známku, než je to EVX-ko. Takže tvrdia, že nie som veľmi prísny. No. Každý učiteľ je do istej miery aj herec. To vystúpenie, ten vchod do tej učebne alebo do tej triedy je práve začiatok divadelného predstavenia. Tak de facto aj niektoré prednášky sú one-man show. Snažím sa urobiť aj niekedy prerušiť vlastne ten môj monológ prednášajúci, možno aj povedať nejaký vtip alebo aktualizovať tú vec, o ktorej sa rozpráva. Takže ja naozaj nemám rád prednášky, ktoré idú priamo z papiera. A chcem sa aspoň minimálne priblížiť k tomu opačnému polu, ktorý si myslím, že tak by to možno malo fungovať. Neviem, či sa mi to darí. Zoberte si ten balón a posunte ho viac dopredu. Hej? Čiže keď urobí Passepartout, poletíme na balóne, tak chytí Passepartout z jednej strany, Willy Fox z druhej strany a trošku ho posuniete viac do stredu, aby ten balón bolo vidno. Na mňa. Divadlo ma vždy fascinovalo a fascinuje ma stále a dúfajme, že ma bude ešte fascinovať aj naďalej. Tým, že mám vyštudovaný slovenský jazyk a dejepis a častokrát chodím do archívu, tak sa mi do rúk dostanú rôzne archívne dokumenty, ktoré si myslím, že by bolo škoda len zabudnúť a nechať vlastne zaprášené. Tak si ich vždy vyťahnem. A zrazu sa objaví nejaká postava, ktorá si poviem, že táto by sa hodila na takéto divadelné spracovanie. Je tá, čo si podľa mňa splňa vlastne všetko, čo má mať klasická dramatická postava. Keď som prestal byť hercom, lebo neviem, či som niekedy hercom bol, ako ja si myslím, že ani nie, tak s tou literatúrou išlo potom také tie pokusy napísať nejaký scénár a keď už ten scénár je hotový, tak si ten scénár aj s niekým zrežírovať. A rozmnožilo sa to na také čudné divadelné predstavenia, ktoré sa už nekonajú v divadle, ale konajú sa priamo pod holým nebom a to sú tie historické inscenácie alebo rozprávky priamo na hrade v Starej Ľubovni. V Michalovciach robíme Dni mesta. Ja sa ako keby pohybujem na 3 úrovniach alebo na tých 3 metách, ktoré sú od seba neskutočne vzdialené na prvý pohľad. Že na jednej strane tá jazykoveda, ktorá je vzdialená od literatúry a ešte keď poviem, že robím historickú gramatiku a na druhej strane poviem, že robím detskú literatúru, tak všetci, že ako je to možné sklebiť. No a treťou vetou sú vlastne tie komiksy. A to je zvláštne, že tam sa prepája to vizuálne, to, čo ja mám veľmi ráda, čo sa podľa mňa dostáva aj do mojej literatúry, ale aj to literárne. Takže je to také prepojenie dvoch rôznych kódov. Tým, že mám rád divadlo a komiks je do istej miery také divadlo na papieri. Prečo aj detská literatúra? Je to taký úlet podľa mňa do toho detského sveta a na druhej strane dáva mi to viac možností než tá dospelácka literatúra. Ono sa hovorí v rámci literárnej vedy, že tá detská literatúra je zaznávanejšia, čo je samozrejme pravda. Je taká tá tendencia, že tá literatúra pre dospelých je lepšia, hodnotnejšia a tak ďalej, ale zase na druhej strane tá detská literatúra možno niekedy na písanie je aj o čosi náročnejšia. Aj keď sa to nezdá, aj keď si človek povie, že príde, napíše čosi a deti zhltnú všetko, ale nie je to celkom pravda, pretože ten autor musí brať na jednej strane ohľad na to dieťa, aby pochopilo, o čom sa to píše a aby vlastne vybral slova, ktoré sú tomu dieťaťu aj blízke. A zase pozor na to, aby to neboli také slova, ktoré my si myslíme, že dieťa používa a deti ich vôbec nepoužívajú. A na druhej strane väčšinou tú detskú knihu číta aj dospelý čitateľ. Čiže to má byť kniha, ktorá zaujíma i detského, i toho dospelého čitateľa, čo je častokrát problém.
Na literárnych besedách sa ma pýtajú často, že či mám doma deti a či to píšem pre vlastné deti a či to deťom dávam odskúšavať. Nemám ani vlastné deti, nemám ani nikomu to nedávam odskúšavať, ja si to odskúšavam na sebe. Ja si predstavím, že som dieťaťom a možno ešte stále tým dieťaťom som a snažím sa vžiť do tých rokov, pre aký vek vlastne tú knihu píšem, či mňa by to osobne bavilo. Či by som sa pri takomto texte nenudil. Na písanie potrebujem absolútne ticho, takže ja neviem písať tak, že mi hrá nejaká hudba, alebo niekto mi hovoria, že ide televízor do toho, ja neviem. Potrebujem absolútne ticho. Skúšal som písať aj vonku, ale tam to nešlo. Sadol som si na múrik a v tej chvíli ma zaujímalo všetko ostatné, len nie prázdny papier, lietajúce vtáčiky, rozkvitnuté čerešne ľudia, ktorí prechádzali okolo a to zrazu sa mi zdalo, že teda, prečo ja sa mám venovať literatúre, keď tá príroda je oveľa zaujímavejšia. Ľudí určite nezaujíma ten Peter Karpinský, ktorý je v skutočnosti. Vo vnútri som určite introvert. Hoci tým, že robím v divadle, tak musím byť aj trošičku extrovertný, ale mám pocit, že presne viem, že kde je tá hranica. Ako náhle človek vychádza medzi ľudí, ako sa má stať tým entertainerom, zabávačom, ako má byť hercov, tak vtedy sa musí otvoriť, musí byť na istú chvíľu exhibicionistom, musí sa prezentovať, musí sa tváriť ako extrovert, ale ako náhle vlastne schádzam z toho javiska, tak sa uzatváram. Tam vlastne aj tá opona padá.